učiteľka, aké ste znamenie? A prečo sa pýtaš, Meco? Hráme sa na horoskopy. No tá, ja som blíženci. A kedy presne? 13.6. Aha. No, a ty, Meco, aké si znamenie? Ja? Áno. Pudlík. Joj, Meco, pudlík není znamenie. Ešte, že nevie kot. Asi mi chce dačo nakresliť. To tam dal včera števo, ten kódový zámok. Ja som ho zmenila. Aha. Ale nedala si tam datum narodenia žene. Meco! Eva Pišma, práca. Šťastný. Dáme hej, na ten pohľad jeme. Budeš ešte utekať? Nie, a nie. Tak kde tu budú? No. Čo, už sú tu? No. Meco. No, už je dobre. Tu ho máme. Tak čo si zase? Už je dobre. Kam si utekal, Meco? Už je dobre, nemusí. To nesmieš. Vieš, ak sme sa báli o teba? No. Musíme spísať zápisnicu. No, vidíš? Musíme spísať. Pardon, pánom, prepáčte. Jasné, samozrejme. Môžete, prosím, na chvíľočku? No, no. Vedľa? No, poď. Preto, 5 im Pane. Idem zavrieť. Vysíš otcovi 500 očí už pol roka. Co chceš ty spísovať? Vidíš tú džuru? Ucekaj. Teraz. A neviem. Ešte, poď. Šéfko. Hlupom. Fakt, ľúpa mi je. Nemôžete ani pokračovať. Priatku, rozumiem. Miro, poď na to. Chcel niečo ešte povedať tým deťom, môžem? Hej, spokojne. Choďte. Choďte, kľudne.